Poslanci okolo Rudolfa Huliaka požadujú ministerstvo z portfólia koaličnej Slovenskej národnej strany, na ktorej kandidátke sa dostali do parlamentu. Ich hlavným záujmom je rezort životného prostredia. Toto už dávno nie je vec medzi koalíciou Andrejom Dankom, ale vec medzi troma poslancami Národnej koalície a koalíciou vlády Roberta Fica, vyhlásil Rudolf Huliak, predseda Národnej koalície, ako reakciu na sobotňajšie vyjadrenie premiéra v STVR. Líder strany Smer v relácii Sobotné dialógy uviedol, že riešenie sporov s odídencami zo Slovenskej národnej strany je úlohou Andreja Danka, pretože ide o vnútorný problém strany. Slovensko nie je Huliakovo, Slovensko je Slovensko, povedal Fico. Premiér tiež odmietol vyjadrenie, že by skupina okolo Rudolfa Huliaka žiadala post ministra. Poslanci okolo Rudolfa Huliaka majú záujem hlavne o ministerstvo životného prostredia. Toto stanovisko vyplýva z uznesenia Republikového snemu strany Národná koalícia a nezávislí kandidáti, ktorej je Huliak predsedom. Predseda strany je poverený viesť rokovania o písomnom záväzku, prípadne o rozšírení koaličnej zmluvy alebo o uzavretí memoranda o spolupráci medzi koalíciou a Národnou koalíciou a nezávislými kandidátmi ako ďalšími koaličnými partnermi, uvádza uznesenie Republikovej rady. Rada zároveň vylúčila akékoľvek individuálne rokovania s trojicou poslancov a uzatváranie čiastkových dohôd. Podľa uznesenia majú rokovania prebiehať výhradne s koaličnými lídrami. V uznesení sa tiež spomína, že Republiková rada žiada stanoviť pravidlá pre vystupovanie poslancov Národnej koalície a nezávislými kandidátmi v Národnej rade Slovenskej republiky, ktoré zabezpečia plynulý priebeh parlamentných schôdzí a dodržiavanie zásad koaličnej zmluvy. V súčasnej politickej situácii na Slovensku, ktorá je poznačená napätím a neustálými spormi medzi koaličnými partnermi, je snaha Národnej koalície o presadenie svojich nárokov dôkazom rastúcej nespokojnosti menších politických subjektov. Boj o vplyv a rozdelenie moci medzi koaličnými partnermi môže ešte viac prehlbiť priepasti v už tak krehkej spolupráci, čím sa otvára otázka stability vlády a jej schopnosti efektívne riešiť problémy, ktorým krajina čelí. Ako sa situácia vyvinie, bude závisieť od toho, či budú koaliční lídri schopní nájsť kompromis, alebo ich rozdiely povedú k ďalším konfliktom.